hovorí, že už v máji budeme žiť bežný život a spochybňoval dáta analytikov Inštitútu zdravotnej politiky. Ten od začiatku hovoril, že jeho výsledky závisia od dobrých dát a testovania, no čísla už upravili. Namiesto 500 000 infikovaných bude podľa nich možno len 5 000. Viac už s členom krízového štábu profesorom tropickej medicíny Vladimírom Krčmerim. Vítajte. Dobrý deň. Pán Krčmeri, tak tá analýza sa teda upravila teraz a naozaj pôvodne toto bolo hrozivé, až 500 000 nakazaných, teraz to vyzerá, že iba 5 000 podľa tej prvej, ktorá ešte nie je celkom zverejnená, ale to sú tie prvé čísla, ktoré teraz tento týždeň máme. To už sa vám zdá reálnejšie? Ja by som to tak upresnil, že ja som nekritizoval tie úvodné dáta, ale som hovoril, že sú aj iné scenáre. Takže ja si veľmi vážim tú prácu tohto týmu, pána kolegu Smatanu na ministerstve zdravotníctva aj všetkých, pretože oni dali dokopy tým aj z iných pracových z akadémie a z lekárskej fakulty. Takže toto bol jeden scenár. Ja som nebol priateľ tohto scenáru, pretože tých 9 epidémií, ktoré som prežil, každá prebiehala tak zásadne odlišne, že sa nedal z toho urobiť žiadna predpoveď, viete. A na druhej strane chcem ich veľmi ešte aj za to oceniť, že boli ochotní reformovať tie jednotlivé svoje údaje podľa tých skutočných počtov. Máte totiž veľkú časť vedcov, ktorí tvrdošine zotrvávajú na tom svojom postoji a vidíte, ako to dopadlo v Spojených štátoch, keď stále dávali zlé informácie, stále na nich trvali. Tento tím bol v tom výnimočný, že dokázal tie čísla upraviť. A teraz jedna z tých možností, to bola tá, ktoré ja som bol priateľskejšie naklonený, že som povedal, že áno, že možno, že to nebude skutočne takto dramaticky, že ten tvar, aby som to približil zjednodušene, nebude tvar Gerlachovského štítu, ale malej fatry. Malá fatra je plato. To je plato, z ktorého vytrčajú 3 alebo 4 nádherné končiare. Rosutec, chleb, veľký kriváň, stoch. Ale stále to je malá fatra. To, že je tam stoch alebo rosutec, to neznamená, že to Himalaje. Uh-huh. To znamená, že máme teraz krivku typu plato, hej, ten nárast v podstate korešponduje s tými údajmi, ale to pokračovanie zostalo, ako by som to nazval, Martinské hole. A ja som rád, pretože sa tým pádom potvrdilo to, čo som hovoril, že nie je možné predpovedať na základe scenárov aj na základe dobrých dát, keď každá tá epidémia, a môžem spomínať, hovorím 2003 Hongkong, 2015, ja len koronavírusové spomínam, hej, 2015 Džida. Teraz si predstavte, že v Džide prichádza do roka 1,5 milióna pútnikov na Hač Umrach. A predvídali, že zakázať úplne Hač Umrach ten rok, aby sa ten MERS, čo je koronavírus, nepreniesol. A Ziad Memiš, môj kolega, dobrý priateľ, s ktorým sme spolu prednášali v Toronte, je hlavný epidemiolog Saudského kráľa. A on presvedčil Saudského kráľa, že sa dajú tak nastaviť tie pravidlá. A skutočne sa stalo, že prišlo 1,2 milióna a ani jeden prípad MERSu nebol exportovaný zo Saudskej Arábie. Uh-huh. Čiže tým len chcem povedať, že ani jeden z tých epidémií, ktoré som zažil, nemali žiadnu nejakú takú, by som povedal, logickú, klasickú tvár. Čiže matematicky. Áno. Čiže ja som rád, že sa to reformovalo, že boli ochotní vychádzať z týchto údajov a takisto, že zapojili do toho taký široký tím a skutočne ten tím je veľmi kvalitný. Vy ste hovorili, že v máji už budeme žiť normálne. To ste povedali pre trend. Stále to platí? Pozrite sa. Sú krajiny, ako je Tajván, Japonsko, Hongkong, Macao, Singapur, kde je rúška náš panem nostrum quotidianum, chlieb náš každodenný. Kde nevnímajú rúšku ako nepriateľa, alebo ako obmedzenie, ako možno v Rakúsku. Hej? Že to není súčasť kultúry, hej? Povedali. Predstavite. No, to znamená, ja nevidím nejakú odchýlku od normy, lebo nenormálne, že nosíme rúška. Možno, že v máji predpokladám budeme nosiť rúška, ale o tej norme som hovoril preto, že mal som určitú víziu tzv. De-lockingu. Tak ako máte locking alebo lockdown, hej, že sa proste príjmu určité tvrdé opatrenia, keď sa príjmu zavčasu, tak vtedy sa dá urobiť ten de-locking. A mne to vychádzalo, od toho 6. marca som pripočítal tých 8 týždňov a ďalšie 2 týždne. A vychádzalo mi tu, že cez po Veľkej noci, cez tie májové dni by mohlo dojsť k uvoľneniu.
Nechcem hovoriť, že som nejaký prorok, ja sa samozrejme môžem mýliť, lebo však ja som není odborník na epidemiológiu. Ja jediné, čo mám s epidémiami, že som 9 prežil a myslím si, že prežijem aj 10. A vtedy mi to tak vyšlo, že medzi dňom nedela Božieho milosrdenstva, to bolo teraz, táto nedela, že medzi nedelou Božieho milosrdenstva a tými majovými sviatkami by mohlo dojsť k takej určitej normalizácii. A aj sa tak stalo, že v podstate od včera máme taký prvý delocking, budeme mať o 2 týždne, predpokladám, ďalší. Samozrejme, nechcem to nejako zľahčovať, môže sa stať, ako som povedal, tá malá fatra, že tam nebudeme vnímať len stoch ako kopec, ale aj rozsutec malý, nie len veľký. Ten malý je ťažší, je tam viac reťazí. Môže sa stať, že niektorá z tých marginalizovaných komunít alebo z DSS-iek nám medzi tým vystrelí, ale to vôbec neznamená, že my premenujeme celé Pohorie. Hej. Aj napríklad dneska máme, na prvý pohľad, keď si pozrite len jedno číslo, že máte, neviem, 70 pozitívne. Myslím, že okolo 80. Áno, alebo 80, alebo 90. Keď nepozrieme, aké percento testovaných, tak nám to nič nepovie. A teraz našťastie sa udáva aj počet testovaných, ale udáva sa aj, kto je odkiaľ, who is who. Hej, to musím teda uznanie vysloviť vášmu denníku, že udáva, že teda kto je odkiaľ. Tak viete to vyklastrovať. A keď sa urobí 5000 testov, tak je iný počet pozitívny, keď sa urobí 2000, alebo 1000, alebo 300. Hej, takže na ten počet tých testov máme si 2-3% a to sa drží stabilne. To je to plato, o ktorom som hovoril pred 2,5 mesiacmi. Je to všetko vďaka tým rúškam? Rúška sú dôležité opatrenie. Dokonca sa teším, že WHO teraz ako formulovala tie svoje zásady delockingu, tak dala rúška ako, by som povedal, posledné, čoho sa máme ako vzdať. A ja sa znova vrátim k tým 5 štátom. Keď normálne idete do Shinkansenu v Japonsku, že nastúpite na Express z Osaky do Tokia, všetci majú rúška. To je úplne normálne. Akože keď si sadnete bez rúška do toho Expressu, tak na vás pozerajú, že teda vie vidieť, že ste z Európy. Hej? Takisto, keď idete na Tajvanu, kde som mal možnosť asi 5 alebo 6 krát prednášať, vždy, keď som prišiel na letisko, som sa cítil teda ako z iného sveta, lebo všetci mali rúška. Áno? Takže rúška sú dôležité. Dôležitý social distancing, že teraz ste tu urobili taký veľký stôl, že máme medzi nami tých 6 stôl. Dôležité je, že sa snažíme nezhlukovať sa, nestretávať sa a zriediť tú populáciu, čo je ďalší teraz dôvodov, a všetky tieto opatrenia budem ich menovať, čo je v tom scenári WHO. Na to sa inak chcem spýtať, lebo teraz vidíme, že množstvo ľudí vďaka tomu, že sa trochu uvoľnila ekonomika, tak začínajú samozrejme trošku normálnejšie žiť. Doteraz naozaj veľa ľudí bolo zatvorených doma, ale vidíme, že idú do parku s kamarátmi, možno si dajú nejaké pílko, a predsa len už je to viac ako mesiac, tak chýbajú im aj priatelia. Odporúčate, aby ľudia, čisto tak laicky myslím, išli do parku a teda budú síce 2 metre od seba, dajú si pivko. Toto je dobrý nápad, alebo by ste to zatiaľ vôbec nepraktizovali? Je veľmi dôležité, že žijete s ľuďmi, ktorých poznáte, alebo ktorých nepoznáte. Ak vy tu na štúdiu sa poznáte, viete, že ste zdraví, nikto z vás nebol v Rakúsku ani v Sheffielde, tak ja v tom nevidím žiadny problém. Alebo rodina spolu žije, idú do prírody, dajú si nejaké občerstvenie. Nevidím v tom. Problém je, ak by sme si my toto mali pripustiť s ľuďmi, ktorých nepoznáme, ktorí sú úplne cudzí zvonku. Možno, že včera boli upratovať v Hainburgu a predvčerom boli učiť v Rajke a pred týždňom boli v službe v Brne. Hej, keďže ten malý pohraničný styk tu funguje a veľa tých, ktorých vidíme, majú stále tzv. Tú zahraničnú stopu, tak tam by som teda určite si do takej partie nesadol. Čiže takú určitú opatrnosť tá vychádza z toho, že s kým to je. S kým sa chcem stretnúť. A ako dobre ho poznám. Áno, sú krajiny, ktoré majú, že najviac dvaja môžete byť spolu. Ja by som nešiel do tohto extrému. Ja si nevidím problém, keď ste, proste sa máte teraz svadby, kde 10 ľudí. Sú ľudia, ktorí sa poznajú, ktorí o sebe vedia. Takže ak toto je podľa mňa dôležité kritérium, aby sme vedeli, že s kým sa stretneme. Rozumiem. Teraz, keď nás pozerajú ľudia, uvoľnila sa tá ekonomika čiastočne. O 2 týždne sa možno uvoľní ešte viac. Vy to vidíte, ale keď ste hovorili rozsutec a malá fatra, že môže sa kľudne o 2 týždne stať to, že zasa ustúpime z týchto opatrení, pretože možno nám naozaj niečo vystrelí? Je toto ako v zásade možné. Preto ja som veľmi opatrný v týchto predvídaniach. Našťastie musím povedať, že aj v tom centrálnom krízovom štábe a aj vo vláde a aj predseda vlády
akceptovali to vysvetlenie, že keď máte 10 prípadov z jednej DSS-ky, že sa to ozaj nevníma akože nejak poradí 10 čísel. Že neberú ľudí ako čísla, alebo nebereme prípady len ako čísla, ale vnášame do toho logiku. A na tom krizovom štábe sa jasne formulovalo, že pokiaľ sú z jedného miesta, je to jedna DSS-ka, je to jedna komunita marginalizovaná, hej? Je to jeden konvoj aut, hej? Je to jedno karanténne zariadenie, tak vtedy to bereme ako jednu skupinu a nerobí sa z toho proste tragédia, bereme to ako normálny epidemiologický fenomén. Všade, kde máte epidémie, aj po skončení tejto ďalšej epidémie, musíme byť pripravení, že budú klastre, že proste nebude tá epidémia ďalej narastať tým tempom ako Himaláje, ale že budeme mať postupný pokles a z času na čas sa objaví nejaká skupina. A poviem, prečo si to myslím. Keď skončila tá veľká epidémia SARSu v Hongkongu, hej, na ktorú si celkom dobre pamätám, tam začal problém v januári a skončil v máji úplne kompletne. Hej. Od mája 2013 až do 2019 boli 4 alebo 5 klastrov. Jeden bol v Riade, jeden bol v Džide, jeden bol v Dubaji, ale jeden bol v Busane, v Koreji, ktorý sa preniesol lietadlom. Že v lietadle bol jeden a ochorelo 300 ľudí. Ale všetky tie klastre sa zavčasu karanténnymi opatreniami tie ohniska perfektne eliminovali. Poviem ďalší príklad, to je ebola. Ebola bola obrovský problém, ktorý sa vôbec nedalo ohraničiť. Ako náhle sa rýchlo zaviedla liečba, našla sa vakcína, dve vakcíny dokonca okamžite, choroba skončila okamžite. Ale z času na čas vidíte klastre. Dobre, problém bol v Sierra Leone a v Gine a teraz máte občas klaster v Južnom Sudáne, občas v Kongu, občas máte v Angole, ale je to malý klaster, ktorý sa tak ako vznikne, zakaranténizuje sa, uzavere a nepredstavuje nebezpečenstvo pre verejné zdravie. Keď už sme hovorili o tých DSS-kách, to je problém vlastne v celej Európe, aj na celom svete. Vlastne presne tam sú tí najzraniteľší ľudia, často sú imobilní, sú všetci vlastne v jednej miestnosti, je tam personál, ktorý chodí teda aj domov, úplne logicky. Dá sa vôbec tomu nejako zabraniť, aby sa dialo to, čo sme videli v Pezinku? Áno, dá sa, ale je to bolestný spôsob a neviem, či sme schopní to prijať. Takéto situácie, ako ste presne povedali, sa vyskytujú, čo viem, 200-300 rokov. Voľakedy sa to riešilo spôsobom, ktorý samozrejme bol nehumánny, že tá nemocnica sa zavrela. Alebo tá DSS-ka kompletne sa zavrela. Teraz by som na začiatok prijal menej radikálny postup. A to taký, ako sa aj robí, že minister práce, on už pred mesiacom navrhol otestovať všetkých zamestnancov. Samozrejme v tom čase to bolo nereálne, lebo sa testovalo 200 denne, nemali sme testy, nemali sme sety. Teraz sa testuje 5000, budúci týždeň 6000. To znamená, teraz je čas, kedy je to reálne a kedy sa tak deje. My sme boli ako náš tým z lekárska fakulta, študenti a sestry z Vysokej školy Sv. Alžbety testovať v Skalici jednu DSS-ku. Predtým sme otestovali dva útulky pre bezdomovcov. Našťastie boli ešte predtým, ako ja hovorím, že akadémie vždycky krok dopredu pred exekutívou, pretože exekutíva musí riešiť obrovské počty, takže my sme, a myslím, že toto je jedna z ciest. To znamená otestovať najprv zamestnancov, hej, tam, kde je samozrejme prípad, sa otestujú aj klienti a zistíme, a teraz extrapolujem z iných prípadov, z Baden-Württembergu, kde je asi 10 takých zariadení, v Spojenom kráľovstve je 109 DSS-iek kompletne nakazený. A extrapolujem, viete, odkiaľ prišli tie nákazy, tie neprišli od týchto personálu. To som bol prekvapený, ja som si myslel, že personál je ten, ktorý prináša tu. Nie. Tí klienti si to priniesli sami a zase hovorím, DSS není väzenie. Keď idete k tej DSS-ke, vidíte, že tí klienti majú voľný pohyb. Oni chodia von, oni chodia dnu, samozrejme, idú si nakúpiť. Ja si myslím, že ja keby som bol v DSS-ke, to je jedno z mala radostných období toho dňa, je okrem toho, že dostanem dobré jedlo, že si ešte prikúpim nejakú dobrotu, tak idem si nakúpiť, idem navštíviť nejakých známych kamarátov. A vo väčšine tých nákaz, ktoré sú akoby importované, tak ten vektor, alebo tá infikovaná osoba, nie je personál. Samozrejme sú prípady, kedy je to personál. To je samozrejme, tomu sa tiež nedá vyhnúť. Máte veľkú DSS-ku, máte malo personálu. My vieme, že na Slovensku tie DSS-ky sú poddimenzované, že to je nevďačná práca, nikto to nechce robiť a tí, čo to robia z posledných síl, sú unavení, vyčerpaní, majú veľa služieb, samozrejme. Ale predstavte si, pri tej analýze tých britských a tých baden-württembergských som zistil, že väčšinou sú tí klienti sami. Čiže riešenie teraz je to veľmi nepopulárne riešenie.
A bol by som nerád, keby akože zaznelo, že by to niekto odo mňa odkopíroval. Ja si myslím, že na to koniec koncov prídu sami tí klienti, že si urobia samotný dobrovoľný lockdown. To znamená, povedia si, je 1. máj, máme 4 dní obchodné otvorené a potom je 10. Medzi 1. a 10. máte len 4 pracovné dní, máte ostatné 6, všetko zavreté, že si povedia, dobre, týchto 10 dní urobíme lockdown pre naše DSS. Hej? A tým pádom budeme mať dramatický pokles. To znamená, toto nepopulárne riešenie je, aj keby teda nebol maj, že si povedia tí klienti, áno, akceptujeme to, že nebudeme vychádzať von a nebudeme kontaktovať nejaký čas s tou komunitou, ktorá je infikovaná. Totiž najviac je infikovaných, celkom logicky, tam, kde máte najväčšiu koncentráciu. A to sú obchody, to je normálne, to ako s tým nič neurobíme. Hej? Vo Wuhane, keď bol kompletný lockdown, ste mohli ísť do obchodu raz do týždňa na nejaký čas. Čiže toto, keby sa nám podarilo presvedčiť dobrovoľne samotných tých klientov, tých, ktorí sú mobilní a chodia, a presvedčiť ich, že urobíme takýto lockdown, vtedy si viem predstaviť, plus to testovanie, že problém DSS by sme mali výrazne pozitívne posunutý. A prečo to je dôležité pre celú spoločnosť? No pretože sa blíži automaticky ten 4. máj. A my chceme 4. máj, aby ľudia ešte voľnejšie dýchali. Hej, aby mali pocit, že tá ich disciplína není zmarená tromi, štyrmi nezodpovednými kolektívmi. Či je to nejaká osada, alebo či to je nejaká DSS-ka, alebo či to je nejaký konvoj. Hej, aby tieto tri problémové skupiny nám nezmarili to, čo všetci disciplinovanie hovorili. Lebo ja som proti kolektívnemu trestu. My vieme, čo v histórii znamenal kolektív Schuld, že všetci sú vinní len za to, že sú v nejakej skupine. Znamená, bol by som nerád, aby ľudia bežní, ktorí dodržujú kritéria, boli trestaní za to, že máme určite nedisciplinované komunity. A toto bola aj napríklad dnešná debata, preto som meškal do štúdia, lebo som mal stretnutie s klientmi nášho útulku pre bezdomovcov. Naša vysoká škola spolu s lekárskou máme útulok pre bezdomovcov, kde máme len nad 70 rokov, sme sa dohodli, len seniorov. A oni, väčšina z nich sú veľmi disciplinovaní. A proste s nimi lepšie takto dobrovoľne sa prosím vysvetliť im, a keď im vysvetlíte a prestanú oni chodiť, tak vtedy to riziko, že si sami prinesú tú infekciu, je minimálne. My sme ich všetkých otestovali, sú všetci teraz negatívni. Celý stav je negatívny. Hej? A ak oni ukážu zmysel pre disciplínu, prečo by iní mali proste trpieť? Čiže máme teraz do 1. mája viac ako týždeň. Máme 8 dní. Máme 8 dní, aby sme hovorili s ľuďmi v DSS-kách. Aby sme ich presvedčili. Hej? Možno, že sa siahne, ak to začne v DSS-kách robiť problém. Aj k takému opatreniu, že ten miestny hygienik, ten okresný hygienik, povie, že žiadne vychádzky, žiadne vychádzanie, pretože máme s tým problém. Aj to je možné. Ale to je také už, by som povedal, riešenie také už to... Rozumiem. Až v tom druhom. Represívne. Áno, ja myslím si, že to vieme urobiť aj takto. Koľkokrát ste sa vy už otestovali? Tak ako celý stav v tom útulku sme sa raz otestovali a sme negatívni, aj sme počítali s tým, že sme negatívni. Aj to preto, že nemali sme žiadne kontakty zahraniční, nikto z nás nebol zahraničný, nikto nám nebol v kontakt zahraničný, nikto nemal klinické príznaky. Hej. Samozrejme, bezdomovci sú špeciálna skupina ľudí, ktorých nemôžete nariadiť domácu karanténu, lebo nemajú domov. A preto sme sa dohodli, že sme rozdelili tú skupinu v Bratislave v podstate na 5 podskupín. Mesto urobilo pre tých pozitívnych kontajnerové mestečko, čo je teda výborný nápad. My sme si zobrali tých, ktorí sú nad 65 rokov, pretože to je taká zraniteľná skupina. Urobili sme pre nich taký Life Island, znova sme skriesili mea culpa, ktorá fungovala 15 rokov a spolu s mestom a s našimi zamestnancami sme tam dali tých 25, tých 65 a starších a najmä takých, ktorí užívajú ďalšie lieky, množstvo liekov, lebo aj užívanie množstvo liekov to je tiež rizikový faktor, lebo chodíte lekára, tak znamená, my to teraz robíme, aby nemuseli tí ľudia chodiť do nemocnic, lekára, vybavovať, tak znamená, majú všetky tie lieky, robíme tzv. Pozitívnu diskrimináciu. Majú všetky lieky, ktoré potrebujú zadarmo, nemusia chodiť nikde, majú stravu trikrát denne zadarmo. Je to pozitívna diskriminácia, ale ten zmysel je nielen im slúžiť, ale hlavne slúžiť komunite, komunite Bratislavy a túto rizikovú skupinu nejakým spôsobom dostať do toho Life Islandu, to znamená na ostrova života.
Vy ste veriaci, pán Krčmery, to nie je žiadne tajomstvo. A teda niektorých ľudí som si všimla aj na sociálnych sieťach. Vyrušilo, keď ste hovorili o tej relikvii, ktorá lietala vlastne s nitrianskym biskupom. Áno, áno, hej. Takže vedec by ako keby nemal sa spoliehať na to, že nejaký biskup chodí teda v lietadle a požehnáva krajine. A teda ja s tým napríklad problém vôbec nemám, pretože viera a veda sa teda nevylučujú, ale mám takú podotázku, že či to vlastne trochu neimplikuje to, že v tom Španielsku, alebo v tom Taliansku, alebo v tej Británii je množstvo poctivých a naozaj silne veriacich kresťanov a že či to neimplikuje, že tam sa teda slabo modlia, keď to tam majú také zlé. Toto je veľmi zaujímavá otázka. Ja samozrejme chcem povedať, že všetko, čo som v živote dosiahol, som došiel s Božou pomocou. Pre mňa skutočne Pán Boh urobil toľko, čo pre nikoho, takže ja aj budem mať prísnejší posledný súd, ja sa musím teda viacej teraz snažiť, samozrejme. Ja som nie taký ozaj pravý vedec. Ja musím povedať, že pravý, exaktný vedec sa teda skutočne zaoberá možno, že len exaktnými údajmi. Ja akceptujem aj veci, ktoré nevieme pochopiť. Hej? A preto chcem povedať, že zažil som v živote epidémie, ktoré prebiehali tak neočakávane, že vidím tam proste ten nadprirodzený prst, či sa to niekomu páči alebo nepáči, a ja proste tento názor si zoberiem so sebou na druhý svet, nechcem prať do hrobu, lebo my veríme, že náš teda svet pokračuje ďalej. Videl som za svoju 35-ročnú prax veci, ktoré sú medzi nebom a zemou. Nikoho, samozrejme, tým nechcem ovplyvniť, aby získal vieru, pretože ja si myslím, že všetci sú veriaci, len každý verí v niečo iné. Pozrite sa, tá epidémia vznikla kvôli viere. Hej, že verili silní tohto sveta, silne verili, že ej krajine sa to nedotkne. To znamená viera, nádej a láska. Ďalšiu nádej mali, že ich obíde táto choroba. A láska k peniazom znamenala, že teda dali prednosť obrovským masovým akciám, dobre finančne zabezpečeným pred opatrnosťou. Takže ak máme ísť do dôsledkov, tak viera, nádej a láska, pokiaľ sa zle aplikuje, môže byť rizikový faktor pre epidémie, ale viera, nádej a láska môže byť protekčný faktor. Viete, znova hovorím, že zažil som v tretom svete také epidémie, ktorých koniec sa nedal predvídať. A ja poviem ešte jeden príklad, opäť prečo si myslím, že nie som dobrý vedec, pretože jednu z epidémií, ktorá sa týkala Slovenska, nevieme dnes dobre vysvetliť. V roku 1980 prišiel HIV, prišiel AIDS, ktorý bol pohroma. To bolo proste niečo, čo šokovalo celú zemeguľu. Tí, čo si tu pamätajú, sa nechceli ľuďmi vôbec dotýkať, stretávať. Si mysleli, že sa to pre ne cez uteráky, alebo cez zubné kevky, alebo umývaním, nechce sa nikoho dotknúť. Nemali sme 10 rokov žiaden liek. Všetci zomreli. To bola strašná choroba. Potom prišiel, teraz nezomre nikto, všetci na hard a epidémia na ústupe. A v tom čase sa otestovalo na Slovensku asi 1 000 000 občanov. A mali sme len 6 pozitívnych. To bolo ešte pred revolúciou. Teda. Áno, toto bolo. A teraz všetci hovoria, dobre, že sme izolovaní. No dobre, ale aj Maďarsko bolo izolované, aj Česko bolo izolované, Polsko bolo izolované, celý Ozbok bol izolovaný. Toto nie je vysvetlenie. Proste my nemáme vysvetlenie na niektoré veci. Musíme to akceptovať. Ak by som chcel byť úplne dokonalý vedec, musím priznať, že sú veci, ktoré presahujú možnosť vedeckého poznania, ktoré nevieme vysvetliť a ktoré ani nebudeme vedieť vysvetliť. A celkom na záver by som povedal, že jeden teda skutočne veľmi popredný vedec povedal, že takéto veci vieme zakategorizovať do troch skupín. Tá prvá sú known unknowns, the things that we know that we do not know, veci, o ktorých vieme, že nevieme. Potom sú unknown knowns, to znamená veci, o ktorých nevieme, že vieme, a potom sú unknown unknowns, veci, o ktorých nevieme, že nevieme. Mm-hmm. Hej? Takže to je vysvetlenie pre tých, ktorí nie sú veriaci. A pre tých, ktorí sú veriaci, chcem povedať, že teším sa, že mnohí ľudia bojujú za celé Slovensko, za celú Európu, že sa modlia, že obetovali to, že sa zriekli bohoslúžieb, to je veľká obeta. Veľa chorých obetovalo svoje utrpenie a myslím si, že toto je dôležitý faktor v boji nie len s epidémiou, ale s každou živelnou pohromou. Či je to hurikán, či to je hladomor, či to je iná katastrofa, tsunami. Viera jednoznačne pomáha nielen, že veci pochopiť, ale aj veci zvládnuť. A na záver chcem povedať, že v tom je Hospodin úžasný, že nikdy, či je to Hospodin, alebo Allah, alebo Jahve, alebo Boh, to, ktorékoľvek náboženstva, ktoré veríme, tak on nikdy nedovolí svojich verných skúšať
takým spôsobom, aby to bolo na FX. Vždycky dá východisko z každého riešenia a táto epidémia sa ničím nebude inak riešiť, že máme východisko iné, ako bude FX, to znamená, že to spoločne zvládneme. Spomenuli ste, tie bohoslužby sú predsa len kňazi, ktorí napriek zákazu organizovali omše. Čo by ste im odkázali? Ja by som použil dva príklady, opäť čo som videl. O jednom som hovoril, a to je Hač Umrach. Hač Umrach bolo 1,5 milióna každý rok v Džida Mekka. Má to tri veľmi infekčné etapy. Tá prvé je kameňovanie satana, keď sa natlačíte na množstvo davu a kameňujete satana. Potom máte ten slúb, že si oholíte bradu alebo hlavu. To znamená, to je ďalší infekčný proces. Pri strihaní a britvách by sa mala teda šíriť hepatitida BC. Pri tom prvom sa majú šíriť meningokoky a chrípka a MERS. A potom ten tretí, že zabijete obetné zviera a rozdelíte aj pre chudobných. Tam by sa mali liečiť zoonózy. Nič z toho sa nesplnilo. Nič z toho, znova hovorím, že pri Hač Umrach máte 1,5 milióna ľudí náboženskú. A to nič není. Existuje ďalšia náboženská akcia, ktorá sa volá Kumbh Mela. Kumbh Mela, to vedia hinduisti, to je očisťovanie v Gange. Tam sa zíde 20 až 25 miliónov ľudí. A 20 až 25 miliónov ľudí je rozdelený do sektory, ktoré sú perfektne pripravené. Je tam asi 20 tisíc sestier, asi 3 tisíc lekárov, asi tisíc polných nemocníc. Hej, asistuje armáda a toto všetko. A opäť, nie sú žiadne outbreaky cholery. To rozumiem, znamená, rozumiem. Dajú sa organizovať náboženské podujatia, ak sme na to pripravení, ak máme na to trénovaný personál, ak máme na to spolupracujúcich ľudí, ak vieme, o aký typ epidémie ide a ako sa prenáša. Keď sú týchto 5 vecí dodržaných, nevidím problém. Česká republika, Rakúsko začína. My ideme o týždeň za nimi, ako by sme tak boli takí opatrnejší. Skôr sa ale chcem opýtať na to, ak dovolíte, že je proste oficiálny zákaz, ktorého aj vy ste boli súčasťou pri tom rozhodovaní. Hygienik povedal, že nie. A napriek tomu tu máme kňazov, ktorí ignorujú nariadenie štátu a dosť možno vôbec nič z tých hygienických opatrení vlastne ani neurobili. Potom tu bola časť kňazov, ktorá povedala, že ona nebude dávať tú hostiu do rúk, ona ju bude dávať teda do úst. Áno, áno. A ignorujú vlastne v podstate vedecké poznania a opatrenia, ktoré nariadi vláda. Áno. Ja som videl tú tlačovku, kde premiér bol s dvoma biskupmi, katolickým a evanjelickým, a videl som aj zasadnutie konferencie biskupov, na ktoré ešte išiel tá message od ešte vlády pána Pellegriniho. A v obidvoch prípadoch tá konferencia biskupov, aj evanjelické, katolické biskupy povedali, áno, akceptujeme to, je to veľmi pre nás bolestivé, akceptujeme. Drvia väčšina to akceptuje. Samozrejme, v každej udalosti máte niekoho, kto má iný názor. Cirkev nemôžno chápať ako nejaký totalitný, monolitný model. To znamená, môže sa stať, že ak raz niektorý kňaz má taký názor, že je to v rozpore s jeho svedomím, viete, tak sa snaží tie veci obísť, ale to konferencia biskupov, ani jeho vlastný biskup, ani jeho nádej, ani hygienik nemôže s tým nič robiť. Tak ako teraz máme, že povieme, že môžete ísť ako do prírody aj cez ten dílok a viete, a dá sa to tak zneužiť, že pojedete do prírody a idete na nejakú party grilovaciu, ktorú si tak pritiahnete v prírode, že si tam dáte kus trávnika a poviete, že ste v prírode. Tak všetko sa dá samozrejme obísť. V druhej väčšine prípadov je práve cirkev takým tým disciplinujúvaným a takým, by som povedal, zjednocujúcim prvkom, ktorý racionálne chápe, ktoré sú infekčné procesy, modlí sa a dodržuje všetky tieto záležitosti. Ja som priateľ, čo sa týka boja proti epidémii, ešte aj tej jednej veci, čo som vám spomínal, že potešil som sa, že niektorí teda biskupi a kňazi zaviedli v boji proti epidémii tie zbrane najťažšieho kalibru, preto aby získali koaličných partnerov na najvyšších miestach. Rozumiem. Vrátime sa niekedy ešte k normálnemu životu? Tak to na záver sa opýtam. Ja sa vám musím priznať, že časť toho času, ktorý sme teraz prežili, by som nenazval nejakou výraznou odchýlkou od normy, najmä pre tých, ktorí sme prežili totalitu. Keď sme žili v totalite, tak o žiadnom cestovaní nemohlo byť ani reči. Dokonca ja som bol v Rusku, kde ste, keď ste šli z jedného okresu do druhého, ste museli mať špeciálny permit. Ale to nie je dobré prirovnanie, lebo nechceme sa vracať k týmto časom. Ale tí, ktorí toto prežili, to vedeli akceptovať. A to je jedna z vysvetlení, že prečo tie postsocialistické krajiny
majú lepšie výsledky v boja proti koronavírusu, pretože zažili totalitné režimy, pre ktorých tie karantény a tie opatrenia neboli tak strašne cudzie, ako keď od mladosti žijete v úplnej demokracii. Takže ja si myslím, že aj toto obdobie, že ten scenár na Slovensku, ktorý bol, keď ho porovnáte s inými, keď ho porovnáte napríklad s Wuhanom, kde bol kompletný lockdown, alebo so Španielskom, alebo severným Talianskom, my sme mali taký ten soft scenario, to znamená taký mäkký scenár. Pozrite sa na Spojené štáty napríklad, áno. Tak, čiže my stále ešte sme nezažili ten boj až do krvi a myslím, že ani nezažijeme. Ja som presvedčený, že situácia sa vráti do normálnych kolají s tým, že si získame nových priateľov a to budú masky, hej, že masky budú noví priateľe, že nebudeme vnímať ako obmedzenie, že možno, že ich budeme nosiť dlhšie. Hovorím, sú krajiny, kde ich nosia celý život pri určitých procesoch, ako je cestovanie v exprese alebo let v lietadle. Hovorím, v Tajvane, keď idete na letisko, letíte a nemáte masku, tak všetci sa na vás pozerajú. Čiže troška zmeníme filozofiu. Ďalej návrat k normálu si myslím, že aj v tom je dobrý a v tom je tá epidémia možno, že troška aj predsa pozitívna, že nás naučí aj takej určitej pokore, že zem nám nepatrí, že my nie sme, by som povedal, králi úplne absolútne všetkého, že vieme všetko ovplyvniť, všetko nám patrí, že všetko si vieme podmaniť. Nie, že tento proces musíme akceptovať, aby som nebol teda abstraktný. Na záver chcem povedať, že nestotožňujem sa ani s vyhlásením niektorých kolegov zo Spojených štátov, že by mala prísť ďalšia epidémia na jeseň. Ja nevylučujem, že príde epidémia, ale myslím si, že to bude pravdepodobne iné ochorenie. Vôbec nemusí byť tak závažné. Pozrite sa, mali sme prasaciu chrípku. Hej? Nakúpilo sa obrovské množstvo vakcín. Všetky tie vakcíny sa zošrotovali, lebo nakoniec sa nikto nechal otestovať a sa zistilo, že oni sú smrteľné len pre tehotné ženy, že pre ostatných sú, je to v poriadku. My máme každý rok epidémie chrípky, niektoré sú ťažké, zomiere 800, 900, 1000. Napriek tomu sa skoro nikto nenechal očkovať. Ja som sa minulé pýtal študentov, zo 100 študentov jeden sa nechal zaočkovať teraz proti sezónnej chrípke. Hej. Takže také poučenie je, že brať treba tieto veci vážne, treba sa chrániť infekcií, preto aby sme mohli slúžiť aj druhým, aj sebe, aj svojej rodine a takto spokojne teda túto krásnu zem si teda užiť a tak som presvedčený, sa vrátime do normálnych kolejí. Nemyslím si, že by prišla resurrekcia tejto epidémie. Myslím si, že prídu iné epidémie, čo je normálne. Ja som za svoj život, hovorím, zažil aspoň 10 a mnohí, my si napríklad vôbec neuvedomujeme, že vo svete obrovská pandémia HIV, viete, že zomre 40, že je nakazených stále 40 miliónov ľudí a že do roka zomre 4 milióny ľudí na HIV. Mm. Hej, nás desí u nás 15, 16, 17, to je isté, že to je tragédia. Každý ľudský život je tragédia. Ale na maláriu zomre do roka 600 tisíc detí. Hej. Vy ste to so mnou zažili v Kenii, že videli ste teda. To znamená, že ja stále hovorím, že tá epidémia, ktorá prebiehla u nás na Slovensku, nejakým výrazným spôsobom nemôžeme povedať, že by nás nejako by bola, nejako sa tako výrazne dotkla. Ani dúfam, že sa nejako výrazne dotkne, že sa situácia postupne vráti do normálnych kolají, že si budeme zvykať na ďalšie epidémie, že nebudeme ich vnímať so strachom ako šok, ale príležitosť pre disciplínu a že takto by som povedal ten život s Božím požehnaním pekne prejde z tej formy časnej do tej formy večnej. Úplne záverečná otázka. Vy ste v krízovom štábe, to zabera naozaj niekedy aj 10 hodín rokovania, aj 12 hodín, aj 15 hodín rokovania. Slúžite stále, máte laboratória, presne ste hovorili o tom útulku pre ľudí bez domova. To sa dá ako fyzicky všetko zvládať? Keď sme tu sedeli už pred mesiacom, tak ešte bez rušok, tak ste hovorili, že ste unavení. Teraz to ste v akej fáze? Áno, teraz si myslím, že toto možno, že bude úplne moje posledné vystúpenie mediálne, pretože máte pravdu, sme už dosť unavení, lebo tento krízový štáb, áno, on funguje mesiac a jeden týždeň, ale na zdravotníctve fungoval už krízový štáb pred tým mesiacom, my v podstate máme 2,5 mesiaca, pretože my sme predpokladali, že toto príde. Ten zdravotnícky krízový štáb, hovorím, my sme urobili, o tom sa nikdy nehovorí a vy ste prví, ktorým to poviem, že to treba zdôrazniť, že Slovensko urobilo také opatrenie, ktoré neurobil nikto. A toto považujem za veľmi dôležitý vysvetlenie, prečo máme tak málo prípadov. Že ešte pred prvým prípadom rektori sa nechali tak vystrašiť v úvodzovkách, takže ako povedal pán profesor Štene, že lepšie rýchlo sa zláknúť, ako sa dlho báť, že rozpustili internáty. My sme pred epidémiou
rozpustili tie najzraniteľnejšie miesta. Si predstavte, že dáte do karantény 5000-ový internát. Ja som toto zažil. Som zažil v Hongkongu, keď skákali, kde bolo viacej ľudí so zlomenými nohami, ktorí skákali z 2. do 3. poschodia. Viete, lebo študentov udržať v karanténe. No, takže chcem sa k tomu vrátiť. Toto opatrenie bolo jedno z kľúčov. Ďalej, že sa zavrelo letisko, že sme pochopili, že nebudeme lietať. To, čo iné štáty urobili za mesiac, nevedeli si predstaviť, že by nemohli odletieť, kde chcú. Takže áno, toto sú proste nepríjemné opatrenia, tieto opatrenia sa urobili. Aj to opatrenie proste s tými internátmi sa urobilo. A ja hovorím, že ak tie bolestné veci urobíme, ale to je v každom pochode, by som povedal, období nášho života, tak keď tie bolestné veci vieme urobiť, tak potom sa nám ľahšie dýchá. Toto je možno, že prípad Slovenska. No a teda vy ste veľmi unavení, predpokladám. Ja sa už cítim tak unavený, že sa najviac sa teším na dôchodok. Teraz je za 2 mesiace môžem ísť do dôchodku, takže to je úžasná správa. A takisto končím v krízovom štábe postupne, lebo však krízový štáb končí, ak skončí kríza. Hej, a kríza, predpokladám, že v priebehu teda 2-3 mesiacov skončíme v krízovom štábe. To bude úžasné, že človek bude môcť ísť spokojne do dôchodku a tak troška zhodnotiť svoj život, rozmýšľať. A ešte na čo sa veľmi teším, že budem môcť sa viacej venovať našim doktorom, čo idú do tropov. Lebo my tu, ako som spomenul, my túto epidémiu zvládneme, ako sme zjadli 10 ďalších. Hej. Sme Európa, máme prostriedky, máme zdroje, máme vedomosti. Ale nás čakajú epidémie v treťom svete. Obrovské, dlhoročné. A teším sa, že budem môcť čas svojho života teda venovať príprave, výchove mladých doktorov. Chcem povedať, že tá generácia tých 30-ročných je v tom úžasná, že je altruistická, že máte študentov, že máte aj na lekárskej fakulte, aj na vysokej škole svete, aj všade máte študentov, máte dobrovoľníkov, máte mladých lekárov, ktorí nemyslia len na vlastný problém, len na túto ťaživú situáciu na Slovensku. Si teraz predstavte, že vláda bola schopná poslať do Talianska nielen tú pomoc, ale časom sa diskutovalo o týme. My sme ponúkli, náš pán minister zahraničnej veci ponúkol celý tým, celý lekársky tým. Na Slovensku bolo 20 ľudí ochotných sa nakaziť smrteľným vírusom a zomrieť do Talianska. Hej. Takže toto je krásny prípad. Teraz, keď sme potrebovali testovať, sa prihlásilo toľko medikov, že sme nemohli ani všetkých zobrať z lekárskej fakulty. Znamená, že toto je tá pozitívna stránka. Každá tá skúška vám ukáže tú solidaritu a odhalí množstvo krásnych, čistých charakterov mladých ľudí, ktorých, keď dobre vyškolíme, dobre pripravíme, tak Slovensko môže byť pre tretí svet a pre iné epidémie požehnaním a príkladom. Tak sme to, myslím, tak pozitívne zakončili. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste si teda našli čas, že ste prišli. Dnes tu bol profesor Vladimír Krošemerík. Ďakujem. A ja vám ďakujem za trpezlivosť.